Si myslím, že Ivan Korčok je tou nádejou, vie, tak ho privítajme veľkým potleskom. Prichádza Ivan Korčok. Príjemný podvečer. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli a ešte viac vám ďakujem za toto srdečné privítanie. To je vždy veľká vzácnosť, takže to si úprimne vážim. Za seba aj za celý môj tím, ktorý so mnou pracuje a za vlastne všetkých občanov, ktorí chcú so Slovenskom niečo urobiť. A ja v tom chcem zostať, zohrať nejakú úlohu, ale na to potrebujem vás, občanov Slovenskej republiky. No a som veľmi rád, že som vlastne tu, nedaleko od mesta malého, v ktorom žijem, v Senci, a že sme konečne tu v Trnave, hoci nie je prvýkrát, sme tu už niekoľkýkrát, začínali sme tu so zbermi podpisov, sa mi to vybavilo v pamäti, boli sme na Trnavskom jarmoku a mali sme tu veľkú, veľkú úrodu podpisov pod petíciu, ktorú som potreboval, a za to vám všetkým Trnavčanom a Trnavčankám veľmi pekne ďakujem a teším sa na tento večer s vami. Pán Korčok, na tomto mieste vždy zaznievajú úplne iné otázky, ale ja vám dám in media zres takú zostrá otázku, že prečo vlastne kandidujete za prezidenta? Kandidujem preto, lebo nebudem sa skrývať a začnem veľmi úprimne. Je v tom osobný dôvod. Ten osobný je v tom, že som bol pri Slovenskej republike, pri našej krajine vlastne od prvého dňa jej vzniku, od 1.1.1993, kedy som mal tú čest slúžiť Slovenskej republike v diplomatickej službe. A vnímam teda tú prvú motiváciu v tom, že by som v tejto službe Slovenskej republike chcel naďalej pokračovať. Ten druhý dôvod s tým súvisí, ale ten je taký najsilnejší z toho celého. A to je to, že mi jednoducho nie je mi jedno, aký je osud našej krajiny. Už vôbec nie preto, lebo som tých 30 rokov so Slovenskom zažil a vidím, že v súčasnosti treba vstúpiť do politiky. Takže to je tá druhá motivácia. A tá tretia je, zase súvisí to aj s tým druhým bodom, je to, čo ma veľmi trápi, ale ešte viac hnevá, a to je podoba vlastne politiky samotnej, toho, ako to vyzerá v našom verejnom priestore, ako bohužiaľ sa komunikuje, ako nízka úroveň je politickej kultúry. Takže možno sa to zdá pre niekoho málo, ale myslím si, že aj toto je niečo, čo Slovensku vôbec nepomáha, ten stav politickej kultúry, a ja chcem do tohto vstúpiť a prispieť k tomu, aby ľudia na politiku nepozerali len ako na niečo negatívne, špinavé, ako na nejaké podradné remeslo, ale myslím si, že treba aj v tomto niečo urobiť. Tak toto sú, Ludvík, tie tri dôvody. Ten prvý osobný neskrývam, ten druhý nie je mi to jedno. A ten tretí je to, že chcem naozaj aj v tom verejnom priestore a v komunikácii urobiť nejakú stopu, tak aby ľudia neboli z politiky znechutení. Tak či sa mi to podarí, to uvidím, o tom rozhodnú občania Slovenskej republiky, lebo to je demokracia, tak je to dobre, ale toto je aj čiastočne moja ponuka. No teraz pôjdeme na ten úplný úvod a ja by som len tak na začiatok chcel, aby sme sa tak, teda ja nemusím, ale aby ste sa vy tak stručne možno aj predstavili, že kto to vlastne je Ivan Korčok. Toto je vždy najťažšia časť tejto diskusie, ale zvykám si, lebo nebol som naučený vlastne celý život až tak veľa o sebe hovoriť, ale rozumiem tomu, že ak niekto kandiduje na najvyšší post v štáte, tak ľudia majú právo vedieť, nielen to, čo poznajú o človeku z politiky, ale aj kto je. Tak budem veľmi stručný, mám, tohto roku budem mať 60 rokov, môžem aj povedať, kedy 4.4.
Moje osobné údaje už hovorím bez problémov, lebo na internete by bol vystavený vlastne americký pas aj so všetkými osobnými údajmi, takže začínam vekom. Som rodák z Banskej Bystrice, z krásneho mesta. Narodil som sa do, ako to povedať, jednoduchých pomerov. Mama má 82 rokov, bude mať, a celý život pracovala v zdravotníctve ako sestrička, zdravotiačka, ako detská sestra. Otec bol vodič sanitky, zomrel dávno, relatívne mladý. Tak to sú tie pomery v Banskej Bystrici. Čo by som ešte mal o sebe povedať? Mám manželku, už 36 rokov, tú istú. Máme dvoch synov a som šťastný proste v mojej rodine, ktorej ďakujem za to, že sú proste mojou oporou. A čo ešte, Ludvík, spýtaj sa ma. No však pôjdeme rýchlo v podstate, že vy ste strávili 30 rokov v diplomácii. 30 rokov to 30, je? Presne 30, áno. Od 1.1.1993 až do 31. decembra 2020. Ja keď som bol malý, tak to bol za komunizmu, keď som bol malý, tak som si myslel, že najprv budem Iskra, potom budem pionier, potom budem zväzák, potom budem komunista, potom budem prezident. Tak to sa nenaplnilo, ale vy ste tiež asi mali iba asi, nemali ste samozrejme, chvala Pánu Bohu, túto cestu, ako som si ja predstavoval, že takto raz v živote bude a každý sa stane prezidentom, to chvala Bohu nie, a ja verím, že ním budete. Takže vy ste vyštudovali prakticky potom aj v Banskej Bystrici diplomáciu, alebo ako to bolo? Nie, v Banskej Bystrici sa vtedy diplomácia neštudovala, inak teraz sa študuje v Banskej Bystrici medzinárodné vzťahy, ale ja som v mojom rodnom meste bol vlastne do 16 rokov môjho života zhruba a v tej dobe, pred 89., nazvime to tak, že som unikal akoby z tej ako to tristnej bubliny alebo z toho času za dosť bezútešného do športu, takže som duchom, telom športovec, hrával som volejbal a tak som sa dostal z Banskej Bystrice do veľkého mesta, do Bratislavy, kde som potom ešte pokračoval v športe a tam som chodil už aj na gymnázium na Bilikova, to bolo také športové gymnázium, kde nás pozbierali z celého Slovenska. Potom som tam vyštudoval v Bratislave vlastne vysokú školu ekonomickú. A potom prišiel zlom vlastne v živote a to je rok 1989, ktorý ja považujem za najväčší medzník vlastne moderných dejín slovenských. A ten mi dal vlastne šancu. No a my čakáme na ten ďalší medzník, ktorý teda prvá časť toho medzníku príde už vlastne o 3 týždne, keď pôjdeme voliť a ďalšia, či tesne po vašich narodeninách, tak my dúfame, že budete mať dvojnásobný dôvod pre žúr, ale my s vami ano, všetci... Druhé ostávame. Kolo, ak to tak občania rozhodnú, že by som sa tam ocitol v druhom kole, tak to je 2 dní po mojich okrúhlych narodeninách, 6. Tak nevyšlo to úplne, dátum narodenín meniť nebudem, ale 6. je druhé kolo. O čom budú tie prezidentské voľby? No, občianky a občania Slovenskej republiky volia hlavu štátu, ono to tak teraz nevyzerá, lebo nikto si ani nevšimol poriadne, že by bola takáto vážna vec na stole, ale oni budú o viacerých veciach, ale tú najdôležitejšiu, ktorú cítim ja a ju komunikujem, je, že či naozaj celá moc v štáte na tých najvyšších postoch pôjde do jedných rúk. Mali sme minulý rok parlamentné voľby, demokratické, slobodné a ako demokrati sme povinní rešpektovať ich výsledok, ale tu sú voľby ďalšie. A v týchto voľbách prezidentských budú občania zvažovať, že či naozaj dajú aj najvyšší post v štáte, a teda tretiu funkciu po parlamente a po vláde, do jedného tábora. To je samozrejme možné, ale ja tvrdím, že pre Slovenskú republiku by pomohlo, aby bola trošku rovnováha, aby nebolo všetko v jedných rukách, môžeme sa o tom porozprávať ďalej, že prečo by to tak bolo, ale myslím si, že toto je najdôležitejšie v tej súťaži, ktorá zatiaľ neexistuje medzi kandidátmi, ale toto je podľa mňa hlavná téma volieb. No a ja dúfam, že sa dostaneme aj k tomu, že budeme môcť dať ako prezidentskí kandidáti nejakú ponuku.
Hej, že čo chceš vlastne ako prezidentský, ako prípadne prezident pre krajinu urobiť. Ale to hlavné, opakujem, je, či bude rovnováha, alebo sa to všetko nakloní do jedných rúk. No, spomínate tie jedné ruky. Čo sú to tie jedné ruky? Asi tušíme a vieme, ale aká je reálna hrozba? No, je to, vlastne nemusíme o tom teoretizovať, ale skúsme si to len tak vizualizovať na súčasnú situáciu. Keď si zoberiete, že by pri tomto schvaľovaní a vôbec zmenách trestného zákona bol v úrade prezidenta niekto z toho mocenského tábora, tak kladiem si otázku ja spolu s vami, že asi by tento vôbec trestný kódex alebo trestný zákon a čo s tým súvisí, dávno by bolo hotovo. Dávno by bolo hotovo, pretože súčasná vládna moc to chcela mať spláchnuté ešte pred Vianocami možno, potom trochu neskôr. A vlastne vidíme, že tu stále fungujú nejaké brzdy a protiváhy a teda tento trestný zákon, pri ktorom bolo pošliapané úplne všetko, ako sa v normálnej demokratickej spoločnosti prijímajú tak vážne zákony, no tak toto celé by bolo vybavené. Našťastie, ako ste zachytili včera, máme tu fungujúce poistky, to je ústavný súd, ale máme tu aj hlavu štátu, ktorá sa správa, v tomto prípade Zuzana Čaputová, ktorá využila to, na čo tam ten prezident je. To znamená, vláda robí to, čo uzná za vhodné. Myslím si, že vláda Slovenskej republiky podviedla občanov pri trestnom zákone. Myslím si, že to treba tak povedať. Podviedla v tom, že ten najdôležitejší argument, ktorý je používaný teraz, že prečo robíme tie zmeny trestného zákona, je, že my na to máme mandát. Dámy a páni, vládna moc si myslí, že tu naozaj už je tá pamäť občanov tak strašne krátka, ale skúsme teda zaloviť v pamäti a povedzte mi, že či pred parlamentnými voľbami bola diskusia pred občanmi, že či sa takýmto spôsobom znižia tresty za korupčnú, za majetkovú činnosť. Bola o tom debata? Nebola. Bola debata o tých premlčacích lehotách pri tak vážnych trestných činoch, ako je znásilnenie, tak ja hovorím, že môžete robiť tie zmeny. To nie je napísané nikde, že by vláda nemohla robiť aj takto citlivé zásahy. Ale nebolo to urobené korektným spôsobom. Nebola tu žiadna expertná debata. A vraciam sa teda k tomu, že tá rovnováha moci, a teda ak by bol prezident z tohto tábora, tak ja tvrdím, že ten zákon je dávno podpísaný. Občania by ani nemali možnosť vlastne vidieť, lebo ani mnohí poslanci, dámy a páni, oni nevedeli, za čo hlasujú. To boli, proste takto sa dvíhali ruky. Tak tu len tá téma je, že čo sa urobí, keď sa vymkne táto rovnováha. Môžem povedať ešte aj druhý dôvod? Pozrite sa, zase chcem to na konkrétnych príkladoch. Trestný zákon a pozrite sa, čo pri tej nerovnováhe by vlastne vzniklo, keď si spomeniete, že cez víkend tú vládna moc, hej, na čele s predsedom vlády, vlastne takýmto spôsobom šírila strach, obavy z toho, že Slovenská republika bude zatiahnutá do vojny, do tretej svetovej vojny. To je proste príklad toho, že akým spôsobom narábaš s mocou. Videli sme, že tu bola obrovská mobilizácia, bola zvolaná bezpečnostná rada. Dámy a páni, veď do toho Paríža, kde išiel aj premiér Fico, išli aj ostatní. Ale spomente si, čo sme počuli od premiéra predtým. Ako keby už naši vojaci mali byť nasadení na Ukrajine. Prečo takýmto spôsobom manipulujeme a strašíme ľudí? Do Paríža išli aj ostatní. Ale nikto z toho nevytlkal takýmto spôsobom kapitál doma a nikto z tých ostatných štátov proste nestrašil vlastných ľudí. A viete, čo ma na tom ešte trápi najviac? Že vlastne tu sa už začína rozprávať o Európskej únii, o NATO, o našich spojencoch, že to sú oni a my, a tu sme my, že my už vlastne s nimi nič nemáme. A teraz ešte to stále nie je dosť.
Ja som za 30 rokov mojej diplomatickej kariéry zažil všeličo. Aj výšiny, aj pády. Ale viete, čo som nezažil? To, čo sme zažili celý národ. Takúto obrovskú hanbu v Prahe. V najbližšej krajine. V Českej republike. Kde príde predseda vlády a je vypískaný. Kde tí českí občania už vidia, že ale moment, tu sa niekde, Slovensko uberá niekde inde. Tak hovorím príliš dlho trestný zákon ako príklad, čo to je, keď sa skoncentruje moc do jedných rúk a tá moc sa začne správať, ako keby im patril celý štát. No a ja si myslím, že to pre Slovensko jednoducho nie je dobré. Dá sa povedať, že to susedné, a nielen susedné, ale je to bratské Česko, nám teraz dáva takú poriadnu spätnú väzbu ako krajine, aj teda aj našim vládnym predstaviteľom. Dokazujú to ich novinári, ich blogeri, dokazujú to aj ľudia v uliciach, ktorí teda vypískajú nášho premiéra a dokazuje to ich účasť. Mne pravidelne píšu ľudia odtiaľ, že čo sa to tu u nás deje a strachujú sa. Dokonca ja som teraz, keď sme boli v Čadci, telefonoval s kamarátom z Írska, z Belfastu a ten bol zdesený, že sleduje situáciu na Slovensku a je to celé, akože Európa nás má v hľadáčiku a sleduje nás veľmi pozorne. Napriek tomu Peter Pellegrini, hlavný favorit volieb, povedzme si to úprimne, neprejavuje záujem s vami komunikovať, ale tvrdí, že chce, aby v tejto krajine bol pokoj. Tvrdí to na billboardoch, tvrdí to vo svojej komunikácii, ale mám pocit, že je to všetko ostatné, len ten pokoj nie. Ako to hodnotíte? Áno, ja sa k tomu vrátim, ale uvedomil som si jedno, čo musím dopovedať ešte. Že viete, keď ja poviem, že človeku zle padne, lebo to bol môj pocit, keď som videl, ako je vypískaný predseda vlády vlastne v Českej republike, že vlastne aj tí Poliaci, lebo poľský premiér takisto reagoval veľmi zle. Keď povie Ludvík, že proste ľudia z Írska a tak ďalej, ale dámy a páni, stále ide len o jedno. Na konci dňa nejde o Čechov, nejde o Poliakov, nejde o Íro, nejde o Európsku, ide o nás. Tu ide naozaj o Slovenska, tu ide o to, že či niekde chceme vo svete patriť, či tú Českú republiku vnímame ako dôležitého nielen suseda, ale blízkeho partnera, spojenca, či tých Nemcov takto vnímame. Alebo budeme naozaj do našich spojencov kopať. Ľudia, toto som chcel povedať, že ja nehovorím o tom, že je dôležité, že čo si o nás myslia Česi. Je to dôležité. Ale to najdôležitejšie je, že kde je v tomto slovenský záujem. Takže toto si myslím, že majme vždy na pamäti a pýtajme sa. Ako ten slovenský záujem, že sme súčasť slobodného sveta, že s nimi patríme dokopy, v dobrom aj zlom, tak si myslím, že pre záujem slovenského občana je toto dôležité. Ale tá otázka bola k pokoju? Zastavme sa na chvíľku u osoby Petra Pellegriniho, ale fakt na chvíľku. Ja som to na začiatku naznačil, že my sme svedkami, ako to povedať, také čudnej situácie. O 4 týždne takto je už po voľbách, sa mi zdá. Ano. Nie? Zhruba. Tak začal som tým, že voľba hlavy štátu je dosť dôležitá vec, ale ešte dôležitejšie pritom je, aby občania Slovenskej republiky mali možnosť sa pozrieť, že ty ponúkaš toto, ja ponúkam niečo iné. Kde je tá diskusia? Takže tú prvú vec, ktorú si myslím, že si občania Slovenskej republiky zaslúžia a tu líder kandidátky, predseda Národnej rady a Hlasu, jednoducho nehrá férovú hru. Toto nie je férová hra, lebo ja ponúkam normálnu debatu, veď jasné, že nebudeme súhlasiť spolu, vo veľkej väčšine nebudeme súhlasiť, ale poďme si to obhájiť. Ale miesto toho, aby sme sa posadili tu pred občanmi, pred televíziou. Teraz sme zistili, že proste každá jedna debata je zrušená. To nie je dobré pre ľudí. Veď naozaj oni by mali sa rozhodovať na základe nejakých vecí. Hoci u predsedu Národnej rady si myslím, že už je veľa povedané v princípe. No a teda ten hlavný slogan
ktorý vidíte a Slovensko je ním posiate, je, že billboardy predsedu Národnej rady, že Slovensko konečne potrebuje pokoj. Od nich. Tak to sú rôzne interpretácie. Jedna je naozaj tá, že vlastne oni chcú mať prezidenta, ktorý bude šíriť pokoj, kľud a aby vláda robila tieto veci, ktoré si nikto nešine. Podľa mňa toto nie je úloha hlavy štátu. Rovnako si myslím, že Slovensko naozaj potrebuje proste znížiť to napätie v spoločnosti a tak ďalej. Ale ľudia, Slovensko nepotrebuje pokoj. My potrebujeme pridať. My potrebujeme pridať preto, lebo keď idete do Poľska, tak vidíte, že už nám tí Poliaci utekajú. A dávno nám ušli. Keď idete do Česka, ani nehovorím. Takže ja miesto toho takého klídeček a tabáček a pohoda a pokoj hovorím, že ľudia, ale poďme konečne začať niečo robiť, začať našu krajinu ťahať dopredu, lebo mladí ľudia, práve ten pokoj, tú stagnáciu, to je niečo, kde už strácajú nádej so Slovenskom. Preto tí mladí húfom odchádzajú preč. Takže poďme sa baviť aj o tom, že či je vízia pre Slovensko pokoj a v pokoji, aby sme upadali ďalej, alebo sa ideme medzi sebou normálne porozprávať a povedať si, že počúvaj, ale však máme problémy, tak ich poďme nejakým spôsobom riešiť. Stále sa to dá robiť tak, ako hovorím ja, že môžeme slušne, budeme nesúhlasiť, ale ľudia, ak budeme naďalej sa tváriť, že tu treba pokoj, hej, a prezident vlastne sa bude usmievať na národ z poštovej známky, tak ja si myslím, že toto nie je dobrá perspektíva pre Slovensko. Ale som pripravený si toto obhájiť v rozhovore s lídrom prieskumov. Ak nejaký rozhovor teda samozrejme bude, ale my dúfame, že sa to prehúpne a to aj pre ten zvôdov, prečo sme tu, aby ste sa tým lídrom stali vy. My sme spomenuli mladých ľudí a tak ja som aj na začiatku povedal, že sme boli v tom Brne, boli ste aj v Prahe a v Brne aj v Prahe bolo absolútne plný dom, vyše 300 mladých ľudí, Slovákov, ktorých je tam, to sú až fantasmagorické čísla, vyše 30 000. V Prahe údajne až 100 000 Slovákov. Všade vo svete samozrejme sú tie čísla obrovské, obrovské. A ja poviem osobný príklad, ak môžem. Ja som kedysi žil a študoval v Dánsku. Bolo to dávno, ale napriek tomu, vždy, keď sa so mnou niekto zoznámi, alebo keď na to príde reč aj s ľuďmi, ktorí ma poznajú, a sú to moji priatelia, ale dostal som tú otázku aj od rodiny. A tá otázka je veľmi jednoduchá. A prečo si sa vrátil? Tú otázku mi dáva každý. A tú otázku, keď sa mi teraz narodila dcerka, som si dal aj ja. Lebo zajtra si ideme napríklad na Kramáre, do nemocnice a na vyšetrenie a tie Kramáre, tá detská nemocnica zvonka vyzerá horšie ako kafiléria. Takýto je stav len nemocnic a nehovoria viac o diaľniciach a tak. A o perspektívach mladých ľudí. Akú perspektívu bude mať moje dieťa, moja dcerka, keď bude dospelá, alebo keď bude v tínedžerskom veku? No o tom sa rozhoduje dnes, ale každý deň, že čo v politike môžeme urobiť. A ja sa chcem vrátiť na moment k tomu, čo Ludvík povedal. Minulý týždeň sme boli spolu v Brne, kde bolo raz toľko ľudí ako tu, Slovákov mladých študujúcich, a deň predtým sme boli v Prahe, kde bolo 500 alebo 600 ľudí. A viete, čo som si ja tam najviac uvedomil? Že my sme sa dostali vlastne do situácie, že tým slovenským talentom mladým, tými kvalifikovanými ľuďmi, my pomáhame budovať Českú republiku. Ešte raz, týmto slovenským talentom my budujeme Českú republiku. Tak ja, keďže mám našich českých priateľov hrozne rád, proste máme tam veľmi dobré vzťahy, sú nám najbližší, ale ja si myslím, že Slovensko si nemôže dovoliť takýto komfort. My to už neustojíme, ak budeme takto budovať Českú republiku. Takže trošku zdieľam aj moju takú vnútornú nejakú emóciu, že ak ma niečo doslova bolí, tak to je to, že stretávam sa s mladými ľuďmi po Slovensku, ako dneska s gymnazistami. Mimochodom, oni ma pozvali,
Čiže nie tak, ako mi je vyčítané, že ja chodím robiť politiku na školy, ja chodím tam, kde ma pozvu. A hrozne si to u gymnazistov vážim. Z Trnavy bolo to mimo školskej pôdy, ale toto ma najviac zaujíma. Že či ešte môžeme zvrátiť ten trend, že zo Slovenska mladí ľudia odchádzajú. A ako to zastaviť? No musíme opravovať našu vlastnú krajinu, lebo tí mladí ľudia, ja im hovorím, choďte von. Samozrejme, že choďte von. Je úplne prirodzené, že chcete vyštudovať, chcete skúsiť niečo mimo rodného domu, mimo mami, otca, proste nejaký zažiť život. To je úplne prirodzené. Len potom, keď vyštudujú, tak by sme mali na Slovensku naozaj, ale už je to veľmi, veľmi urgentné, už meškáme, opraviť tie najdôležitejšie veci tak, aby tí mladí ľudia nelámali palicu nad Slovenskom. A viete, čo mi ešte mladí hovoria? Že ešte samozrejme aj zdravotníctvo, ako Ludvík hovorí, to je úplne kľúčové, školstvo. Ale mladí mi hovoria, a to ide ťažko so mňa, že my sa veľmi často hanbíme za to, čo vidíme v politike slovenskej. Viete si toto predstaviť? Ja tým mladým ľuďom rozumejú. Minule mi na východe povedali, že viete čo, že to, že infraštruktúra, že tam nie je diaľnica, však to je strašne zlé samozrejme. Ale oni hovoria, že ako je možné v jednej krajine, že podpredseda Národnej rady sa zrazí so semaforom, to je možné. Ale viete, čo nie je možné? Že je odtedy koľko? 6 týždňov? A to je stále privilegovaná vrstva verejného činiteľa, kedy občania Slovenskej republiky chcú len to, aby on bol pred zákonom tak, ako iný občan, ktorý je do 48 hodín vybavený. A teraz tí mladí ľudia mi hovoria, ale my sa na to nemôžeme pozerať. My s týmto nechceme mať nič spoločné. Potom mi povedali, ja už neviem, kde to bolo, vo zvolenie, nepamätám si fakt, že predstavte si, že tu na oslavy SMP sa postavil iný podpredseda Národnej rady, inak ten istý, ktorý prvú vec, keď prišiel do kancelárie, tak si zvesil obraz prezidentky a zavesil tam obraz teroristu. Che Guevaru. Kapete? A mne tí mladí ľudia vo zvolenie hovoria, viete, čo on povedal na SMP? Ja si to pamätám. On sa postavil na oslavách SMP a povedal spasiba Rusia. A vojna nikdy neprichádza z východu, ale len zo západu. A spája sa vám niečo? Čo povedal predseda vlády teraz? Že nás západ ide zatiahnuť do vojny. Stále sme pri mladých ľuďoch. A toto, keď mladí ľudia vidia, oni lámu palicu nad našou krajinou. Chápete? Takže voči tomuto sa treba jednoducho postaviť, lebo každý, komu záleží na Slovensku, tak nemôže sa pozerať na to, že mladí ľudia proste dávajú ruky od svojej vlasti. Dávajú od svojej vlasti preč. Toto mňa nenecháva proste kľudne spávať. Takže takto je to s mladými ľuďmi. Ja sa priznám, ja som zabudol pána Korčaka opýtať takú celkom zásadnú otázku, ale ešte predtým, než sa opýtam tú úplne poslednú, čiže prídu také dve, tak a potom dostanete slovo aj vy, samozrejme, takže príde aj obľúbená rubrika Nad listami divákov, ale mne sa páči celkom, lebo vy, akože tuto sú ľudia celkom znalí veci, tak ja vám dám takú otázku, či viete, prečo bol Sean Connery vybratý do roli Jamesa Bonda, čo bol mimochodom agent. Neviem. Lebo vedel dobre nosiť obleky. Aha. A to si myslím, že vy viete celkom. Áno, tak... Nie, naozaj, ja neviem, či sme mali ešte prezidenta, ktorý tak vie nosiť obleky ako Ivan Korčok. Teda dúfam, že ho budeme mať. Ale tak ja som spomenul, že ten... Počkaj, teraz som si spomenul. Agent. Agent. Tajných služieb. Tak viete, že ja... Raz mi povedal jeden známy,
ešte v súčasťou politiky, tak nebudem ho menovať, ale hovorí mi, že počúvaj, tvoj problém nie je, že ty si americký agent, lebo to každý vie. Počkajte, tvoj problém je, že tak vyzeráš. Takže, no to je akoby jedna z tých keby som videl, poloch. Keby som videl... Čo mám robiť? Ja neviem. Chlapec z Banskej Bystrice, mama zdravotná sestra, tak som to ďaleko dotiahol na agenta. Ja si myslím, že keď vás uvidia ako novozvoleného prezidenta niekde na obálke Newsweeku alebo Washington Post, tak si Američania budú myslieť, že majú namiesto Trumpa alebo Bidena nového prezidenta. Ale neviem, ako... Ešte tu... Ale neviem, ako toto vysvetlíme po Slovensku, v Rožňave, v Rimavskej Sobote a tak ďalej. Ale aj tam sme boli a ľudia boli strašne, strašne milí. Viete, čo to je za pocit? Kde sme boli teraz, Ludvík? A v Čadci. V Čadci. Idem tesne pred tou diskusiou. Bolo to v takom pube, milom, však kde už inde americkí agenti ako v pube. A taká pani tam išla s karimatkou a hovorí, vy ste sa sem odvážili prísť? Chápete, že to kde žijeme, že vám vlastne ľudia na ulici povedia, že máš odvahu prísť do Čadce? Viete, akí boli tí Čačania? Viete, akí boli milí? Čačani. To je to a Čačanky. No tak čo sme to hovorili, agent? Vlastne, no nie, tak proste aj po Slovensku je to inak, ako mnohí hovoria, že vlastne ľudia, že tu je len nenávisť. Nie je to tak. Čadca bola mimoriadne vrelá, treba povedať, na dočakávanie a bol som aj ja veľmi príjemne prekvapený a je to samozrejme aj o tom, že tí ľudia už majú tiež dosť aj tam, ale majú stále nejakú nádej. Mne sa páčia tie nálepky, ktoré dostávate, lebo to nie je len americký agent. Tak, Sorošovec. Tak budete to počuť ešte 4-5 týždňov a keď vyhrám, tak aj potom, hej, že... Proste moja kampaň je platená Sorošom. Ja hovorím, že nie, lebo také peniaze nemá. To je prvá vec. A druhá, viete, prečo ich nemá? No, lebo ich všetky minul na tie protesty, ktoré organizuje tu po Slovensku, tak mu už nevyšlo na mňa. O to viem svoje, kúpili sme malý kočík, hej. Ale potom sú tam slniečkári a je tu taká nálepka, ktorá, to je to slovo, ktoré je pomerne zneužívané, lebo ja som zastanca toho liberálneho tábora, myslím si, alebo tak aspoň ľudia ma za to moji blízky považujú, aj keď som pomerne konzervatívny a keď sa ma pýtajú na vás, tak ja každému hovorím, že ten Korčok je vlastne konzervatívny, on je piedestal konzervativizmu, ale nálepkujú vás ako liberála, ale to slovo je zneužívané, lebo ten liberál, to slovo predsa za sebou prináša určité hodnoty, hodnoty, slobody a možnosti pre každého. Ako to vy vnímate? No, toto označenie vás. Áno, rozumiem. No, rozmýšľam, ako to uchopiť. Na Slovensku proste v politike je dobrým zvykom vám dať proste nálepku a tá sa potom s vami väzie. Tak ja ich mám proste niekoľko, liberálne len jedna z nich. Mimochodom, naozaj, ja sa hlásim k liberálnym hodnotám. Samozrejme, že najväčší problém tam na Slovensku je, že predstava liberalizmu, ktorá je úplne proste pokrútená, ale ja to hovorím celkom otvorene, že pokiaľ ide napríklad o ekonomiku, tak ja som zástancom toho, aby to v štáte fungovalo tak, že štát určí nejaké pravidlá, nemôžeme fungovať bez pravidiel, ale ponechajme čo najviac slobody v ekonomike, lebo verím, že keď toto bude fungovať, no tak proste aj ľudia budú mať chuť možno riskovať, založiť vlastné firmy. Keď toto bude fungovať a budeme dodržiavať pravidlá, tak potom budeme mať viac aj na solidaritu, aby sme pomohli tým, ktorí to potrebujú. A hodnotovo, tak ako to poviem, môjim hodnotovým kompasom je môj život. Najviac ma ináč baví, že do liberálov mi nadáva, a teda aj tí prezidentskí kandidáti niektorí hovoria, že aby sme tých liberálov zastavili, ale najviac mi nadávajú tí, ktorí vedú ten najslobodnejší a najzhýralejší život. Nechcem menovať velikánov slovenskej politiky, ale vy neviete, že či
na túto dovolenku pôjde s jednou frajerkou, na ďalšiu pôjde s druhou a poruší pritom všetky pravidlá, lebo pravidlá pre mňa je v podstate konzervatívna hodnota. Ale mne nadáva do liberálov, hej, 36 rokov som ženatý a oni pošliapávajú všetky hodnoty. Pre mňa aj tie princípy, napríklad z kresťanstva, ktoré sú jeho základom, to znamená, že základom všetkého musí byť človek v strede. Človek rovný, prijatý taký, aký je. Ja to vnímam ako niečo, čo je, s čím vedia žiť aj konzervatívci, aj liberáli. Problém na Slovensku tohto nálepkovania je, že cez tieto nálepky sa ľudia ženú na barikády. Chápete? Že ako keby toto bolo to najdôležitejšie, čo nás kraj nemá vlastne, že čo treba riešiť a pritom tá spoločnosť pod tým trpí. Vrátiť normálne hodnoty a predovšetkým rešpekt voči človeku. S tým vie žiť aj človek, ktorý je veriaci, aj neveriaci ateista. A toto sa mi zdá, že mimochodom by mohla byť aj úloha hlavy štátu. Znie to možno tak naozaj pateticky, ale poďme dolu ľudia z barikád a skúsme sa rešpektovať. V politike, ale aj voči susedovi, voči najbližšiemu. A keď toto bude, tak si myslím, že ani konzervatívci, ani liberáli na Slovensku sa nemusia medzi sebou vraždiť pomaly, obrazne povedané. A myslím si, že dnes stojí Slovensko naozaj pred úlohou, aby aj konzervatívci, aj liberáli bojovali najmä o demokratické hodnoty, lebo o toto ide. Ja pôjdem ešte k jednej fóbii, ktorá vás označuje, ale ja si osobne myslím to, že ten pán, ktorý búra tie semafory, má frajerku, že ten moment je nádejou pre všetkých Slovákov, ktorí ju ešte nemajú. A on tak teda bol taký známy hungarofób, ktorý sa aj teraz kvôli nemu obracia teda mimo svoje politické funkcie, ale vás ako hungarofóba označujú tiež. Takže čo to je? Áno, to je, áno, z tých nálepiek, ktoré mám, hej, vám môžem tak úprimne povedať, že možno paradoxne toto sa ma najviac dotýka, lebo to je aj totiž založené akoby na tom, ako som sa stával k niektorým veciam ako minister zahraničných vecí. A odvtedy mi dali proste nálepku hungarofoba mnohí, a teraz to vidím, lebo na juhu naozaj tieto veci fungujú. A teda toto ma trápi, to vám chcem povedať tak akože úprimne, lebo posledné, čo by som ja cítil vo vnútri, je nejaká nenávisť, alebo áno, nedostatočný rešpekt. Napríklad voči našim spoluobčanom maďarskej národnosti. Chcem sa voči tomu veľmi, veľmi ohradiť. Ako minister zahraničných vecí som sa ohradil voči niečomu inému, a to je, keď z Maďarska sa diali veci, ktoré sú neakceptovateľné a ja by som nekonal inak ani dnes. Ale dámy a páni, to nemá absolútne nič s môjim postojom voči našim spoluobčanom maďarskej národnosti. Chcem povedať, že si ich vážim, ja mám Maďarov rád. Ja mám úprimne rád Maďarov, tak ako mám, proste mám ich rád za ich emóciu, za to, za akou vášňou a láskou vlastne oni si pestujú svoju identitu. Veď sme tu spolu žili. Ale jedno ja vyčítam tomu druhému brehu, ktorý mňa nálepkuje ako hungarofoba. Zneužíva sa tu história. Dámy a páni, aj ako prezident Slovenskej republiky by som chcel pomôcť, aby sme tu spoločne prežili tú históriu, ktorá pre Maďarov, to, čo je pre nich tragédia po prvej svetovej vojne, to pre nás Slovákov a vtedy Čechov bol začiatok nejakej emancipácie. Ale chápete, že my sme sa stali rukojemníkom spoločne prežitej histórie a mňa bude niekto nálepkovať ako hungarofóba. To je absolútne, hľadám také jemné slovo, Ludvík, ty si herec, povedz mi. Proste ja sa s tým neviem zmieriť a chcem aj z tohto miesta a práve aj tu v Trnave povedať, že
môj vzťah je voči Maďarom, či už na Slovensku, alebo Maďarom v Maďarsku, absolútne otvorený. Ale existuje aj niečo také, čo sa volá, že štátny záujem. A ja ako minister zahraničných vecí som to urobil vtedy, keď boli niektoré veci, ktoré nie sú v poriadku, a urobil by som to vždy, ale odmietam nenávisť a myslím si, že musíme urobiť ešte viac preto, aby sme tú spoločnú históriu, ktorú vnímame odlišne, aby sme ju trošku strávili a aby sme sa naozaj nestali rukojemníkmi toho do budúcnosti. Tak takýto je postoj k tejto nálepke. Ja sa musím priznať, že ja som s vami bol aj v Komárne, v mojom rodnom Komárne, a mal som tak trochu aj také obavy, však tam samozrejme aj väčšina obyvateľov sú teda aj Maďari. Bol tam dojímavý ten príbeh sledovať toho súžitia, dokonca tých Slovákov a Maďarov v súčasnosti, ktorý bol, myslím, že prebieha v absolútnom miery a zmiery. Tie vášne, ktoré tam boli také vyexponované, tak tie práve odchádzajú, odišli. A vidím to aj na príklade svojej rodiny, ktorá má úplne iný pohľad na veci, ako mali pred 30 rokmi, keď som bol mladý. A mali ste tam krásne prijatie, treba povedať. Áno, ďakujem za to, lebo naozaj mám pred očami, tu boli sme v Matici Slovenskej v Komárne. Aj krásnu sálu tam majú. A tam sa tak prihlásila z hľadiska jedna pani a sme sa rozprávali o týchto vzťahoch Slovákov a Maďarov. A viete, čo mi povedala? Ale viete čo? Tu nežijú Slováci a Maďari. Tu žijú ľudia. A ja si z každého jedného stretnutia niečo beriem, a toto si beriem od tej pani, ktorá tak bola vpravo, si ju presne pamätám. A ona hovorí ale moment, že tu nežijú Slováci a Maďari. Samozrejme, že každý má identitu. Ale ona povedala, že tu žijú ľudia. No a ja si myslím, že za toto som jej úprimne vďačný, lebo vlastne takíto ľudia, bežný človek ako moja mama a hocikto, vám takto z hľadiska povie takúto vážnu, vážnu politickú vec, tak by si myslím, že sa máme naozaj tí, ktorí sme v politike, sa máme inšpirovať ľuďmi, lebo o toto ide na prvom mieste. Dokonca v podstate aj však herci z divadla Mora Joka jeho pomáhajú benefične Matici Slovenskej, aby mohla prežiť, platiť nájomné a tak ďalej svojimi benefičnými akciami. A to je pre mňa príklad toho pocitu takého vlastenectva. A to je termín, ktorý vy opakujete veľmi veľakrát. A my sme tu a hovoríte o ňom, neopakujete, ale hovoríte o ňom a hovoríte o ňom veľmi vrúcne. My sme tu práve dnes hovorili a ľudia tu v podstate zakričali, že sa hanbia za tú vládu, hanbia sa za to, čo sa teraz deje. Ale vy stále ten termín toho vlastenectva, ktoré, ja mám pocit, že to sú témy, ktoré nám až ukradli, že tú vlajku, hymnu a to všetko. Ako to vnímate? Čo je toto vlastenectvo? Čo to znamená pre vás? Aká je to hodnota? Idem sa postaviť, lebo už sa ošívam tu na tejto stoličke. Ale mne sa zdá, to je práve akoby skúsenosť tých 30 rokov aj v diplomácii a tak, že po 30 rokoch, odkedy vzniklo samostatné Slovensko, tak my sme si vlastne vzťah k Ukrajine, k vlastnému štátu, niečo, čo je prirodzené, na čo sa pozeráme s veľkým rešpektom zase na tých spomínaných Maďarov, na Poliakov a na ďalších a hovoríme, akí sú hrdí na svoju krajinu. A skúsme spolu rozmýšľať. Mne sa zdá, že nám ten vzťah, ak chcete to vlastenectvo, ukradla jedna časť politiky, ktorá si z toho urobila svoju živnosť. Chápete, že tu sa stalo to, že aj človek ako ja, ktorý vraví, že Slovensko patrí do slobodného sveta, lebo tam máme lepšiu perspektívu, že my sme o tom prestali rozprávať. Ľudia, my sme sa zlakli slova patriotizmus, to čo poznajú po celom svete, alebo slova vlastenec. No a ja si myslím, že prišiel čas, a preto aj v mojej prezidentskej kampani o tom hovorím, mnohých dokonca provokujem, lebo oni hovoria, čo tento Korčok, čo tu stále rozpráva, že Slovensko je súčasťou západu a slobodného sveta. Ten tu rozpráva o vlastenci, ale dámy a páni, ja si myslím, že my sme tu všetci v podstate vlastenci bez toho, lebo máme našu krajinu radi.
Milujeme Slovensko v princípe. Vadia nám veci. Ale vlastne sa stalo to, že tá druhá strana, ktorá má z toho politickú živnosť, chytí tú zástavu, takto ju vysoko drží. Šermuje proste, alebo teda na prsiach, na hrudi majú vytetované znaky štátne a toto je prejav vlastenectva, tak ja hovorím moment, ale tu je veľká, veľká časť spoločnosti, ktorá má normálny vzťah k Ukrajine, miesto toho, aby kričala, že ja som najlepší Slovák. A ten, ktorý nekričí, je vlastne menší. Chápete tak? Nemôžeme si po 30 rokoch mi povedať medzi sebou, že poďme toto nejako aj s tými mladými ľuďmi nastavovať na novo. Aby som to povedal jednoducho, raz som sa rozprával s jednou známou osobou, ktorá mi hovorí o vlastenectve. Vieš, to je tak, že na Slovensku je vlastenectvo, keď naši hrajú hokej, keď vyhráme, bohužiaľ zriedka už, ale potom hra hymna, vstúpa vysoko vlajka a vtedy cítime, sme šťastní a tak je to dobre. Máme ten hrdinský pocit, cítime, že, hej, že sme spolu, sme hrdí na krajinu. No viete, kde je problém? Že keď tá hymna po víťazstve našich hokejistov dohrá, vlajka vystúpa a je povlastenectve. A tam by malo vlastenectvo začať. Ale malo by to byť vlastenectvo také, že v roku 2024. Aby sme si napríklad nevyberali aj z našej histórie, na ktorú sme hrdí, len tie šťavnaté, sladké, voňavé hrozienka. Lebo my máme na čo byť hrdí v našej histórii. Ale mali sme aj temné obdobia. Napríklad počas slovenského štátu, keď 60 000 židovských spoluobčanov bolo poslaných do plynu. Ja si myslím, že na smrť. Ja si myslím, že aj toto je súčasť budovania nášho vzťahu ku krajine. Takže preto ja sa považujem za slovenského vlastenca. A popri tom hovorím, že tá hrozba neprichádza zo západu, ale veľmi často tá hrozba je v nás doma, lebo mnohí si povedzme medzi sebou, čo nás Slovákov ešte spája. Mnohí hovoria, že už len hnev. A to je veľmi zle. Tak ja chcem aj voči tomuto sa ohradiť a chcem povedať, že tu aj tí, ktorí nedržia tú zástavu vysoko, nekričia, sú rovnako oddaní vlastenci, ktorí milujú našu krajinu, ako tí, ktorí naozaj len vulgárne nadávajú niekomu inému. Tak toto je pre mňa vlastenectvo, ku ktorému sa ja hlásim a ku ktorému pozývam aj vás. Poďme otázky. Ďakujem pekne. Ja ponuku prijímam v tomto prípade a teraz ide aj ponuka voči vám, nielen k vlastenectvu, ale aj k otázkam. Takže nech sa páči, pokojne sa hláste. Máme na to tak, áno, pohoďku. Áno, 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 vnímam vás. Teraz najprv prvý sa prihlásil tento pán, tak potom na každého príde snáď. Poprosím stručne, nech sa páči. Padol tu taký, že o hokej. Viete, ja tak podľa, ja uznávam Milana Kňažka, on tak nazval toho vašeho protikandidáta, že Pele Štuplík. A on povedal, že všetci hráči z KHL by mali hrať na majstrovstvách sveta. Že aký máte na to názor vy? Áno. Vypýtal som si túto otázku, ďakujem za ňu veľmi pekne. A viete, čo ma na nej udivuje? Že tí, ktorí hovoria, že politika nepatrí do športu, tak tí túto otázku vniesli do politiky. Dokonca do prezidentskej kampane. Tak ja im odkazujem a hovorím, nechajte rozhodnúť o tom, kto bude hrať Slovenský zväz ľadového hokeja. To sú funkcionári, ktorí nech zvážia, že či hráči, ktorí hrajú v KHL, a to právo im ja neberiem, ale KHL, ktorá bohužiaľ je propagandistickým nástrojom proste Ruskej federácie, ktorá vedie túto agresívnu vojnu, nech si toto obhají Slovenský zväz ľadového hokeja, ale tým, ktorí takýmto lacným spôsobom, trápnym spôsobom naháňajú politické body, odkazujem, že
radšej sa postav do debaty, poď sem, povedz si o hokejistoch, čo chceš, ale ja ti budem tiež hovoriť, čo je pokoj, ale nechaj tých hokejistov, nech sa oni rozhodnú a nech idú hrať do Českej republiky. Uvidíme, ako to bude. Pôjdem do tejto sekcie, potom pôjdem aj za vami, potom dám slovo aj vám, lebo tento pán sa hlasil. Ďakujem. Dobrý deň, ja mám otázku o zahraničnej politike. Izrael v Gaze zabil historicky najviac novinárov v akomkoľvek vojenskom konflikte doteraz, vyše 120. Zabil rekordný počet pracovníkov OSN, vyše 150, vyše 600 zdravotníkov, zdravotných sestier, lekárov, vodičov sanitiek. 60% budov v Gaze zničil úplne. 90% ľudí vyhnal z ich domovov. Nielen OSN, ale už aj Európska únia, konkrétne predstaviteľ EÚ pre zahraničie Josep Borrell vyhlásil, že Izrael v Gaze používa hlad ako zbraň. Medzinárodný súdny dvor povedal, že Izrael možno v Gaze pácha genocídu. Doteraz zabili 30 000 ľudí, väčšinou civilistov, z toho 13 000 detí. Vy sa predstavujete ako kandidát, ktorý je za západné hodnoty, padlo to tu aj dnes, a to sú hodnoty demokracie a ľudských práv. Moja otázka, že prečo ako kandidát, ktorý je za ľudské práva, ste si za takmer 5 mesiacov nevšimli všetky tieto obete v Gaze a neodsúdili ste izraelské zločiny? A koľko ešte 1000 detí musí Izrael zabiť, aby ste si ich všimli a odsúdili to? Pane, vy ste si nevšimli, že som sa k tomu vyjadril, ale ja rešpektujem váš názor, tak ho zopakujem. Natočte si to, ale môžete si to pozrieť aj predtým, lebo som sa vyjadril. To, čo ste popísali, sú fakty. Až na ten jeden Medzinárodný súdny dvor nerozhodol o genocíde, takže to len, aby sme napravili tieto, áno, tak len napravme tieto fakty, to je prvá vec. Ale druhá vec je pri tom, čo ste povedali, že ten príbeh nezačal tu. Ten príbeh začal 7. októbra minulý rok a začal... Ja rozumiem vám, ja len dopoviem, že tento tragický príbeh, prosím? 7. proste ten príbeh momentálne, to znamená izraelské operácie v Gaze, je odvetou s jasným cieľom zničiť vojenskú infraštruktúru Hamasu v Gaze a príčinou je to, že Hamas, teroristické hnutie, ktoré vládne v Gaze, ako viete, Izrael odišiel v 2015 z Gazy. Proste povedal, OK, spravujte to sami. Výsledok bol, že 7. októbra minulého roku boli popravení ako na jatkách izraelskí civilisti. Mladí ľudia, poznásilňované ženy, poodrezávané hlavy. Toto je vizitka Hamasu. Myslím si, že problém je v tom, že toto je dlhodobo neriešený konflikt. Nebudem teraz ja robiť rozhodcu jednej alebo druhej strane, ale rovnako, pane, chcem vám povedať to, čo som už povedal, že je neudržateľné, aby bol naďalej vedený takýto spôsob legitímneho cieľa zo strany Izraela zničiť infraštruktúru Hamasu, neudržateľný pre obrovské množstvo civilných obetí. Je mi to veľmi ľúto, chcem vám to tu povedať, ale ten spúšťač tej vojenskej operácie s civilnými obeťami je Hamas, vážený pane. A rovnako je Hamas tou organizáciou, ktorá sa za týchto civilistov po území Gazy schováva. Aj my, ako tu sedíme, tu v Trnave, ostreľovanie Izraela naďalej pokračuje. Pane, zabudli ste povedať jednu vec, že aj tu, ako sedíme, hovoria predstavitelia teroristickej organizácie Hamas, že hlavným cieľom je zničenie Izraela. Toto by sme mali tiež doplňať do tých faktov, ktoré ste dali, a opakujem ešte raz, je mi veľmi ľúto civilných obetí. Prosím?
Ja vám hovorím, pane, ja vám rozumiem vašim otázkam a ja vám hovorím to, čo si myslím ja. Myslím si, že pre Izrael je veľmi dôležité v tejto chvíli aj to, aby nestratil vôbec základnú podporu medzinárodného spoločenstva. Takže toto je moje stanovisko k tomu. Dáma vpredu, nech sa páči. No náhodou sa moja otázka týka Izraelu. Prezidentka Slovenskej republiky 4. septembra minulého roku privítala prezidenta Izraela a informovala slovenskú verejnosť o budúcnosti vzájomných vzťahov našich dvoch štátov. Plánuje sa posilnenie obchodnej výmeny a kontaktov v oblasti vedy, obrany, IT a nových technológií. Izrael bol označený aj ako perspektívny partner pre diverzifikáciu dodávok plynu pre Slovensko. S Izraelom sa plánovalo zintenzívnenie turizmu, a to oboma smermi zhruba mesiac pred vypuknutím vojny. Budete ako prezident Slovenskej republiky rovnako ochotne hľadať pozitíva Izraela, to, čo spája naše dve krajiny, a ako našu spoluprácu prehlbiť, tak ako to robí súčasná prezidentka? Budem robiť to, čo som urobil, a možno si to niektorí aj všimli, ako minister zahraničných vecí, lebo Izrael považujem za dôležitého partnera aj z tých dôvodov, ktoré ste povedali. Mimochodom, máme tu aj samozrejme niečo, čo vo vzťahoch s Izraelom hrá naďalej kľúčovú úlohu, a to je holokaust. Jednoducho predtým tiež neutečieme. Môžem vám osobne povedať, že mal som možnosť stretnúť Itzaka Shapiru, ktorý je v 7. pokolení Chatama Sofera. Môžem vám povedať, keďže chcem teda to podoprieť nejakými faktami, že by som sa o tento vzťah usiloval ďalej rozvíjať. Že som bol napríklad ako minister zahraničných vecí ten, ktorý rozhodol o otvorení nášho kultúrneho zastúpenia v Jeruzaleme. Takže tieto veci sú niečo, čo považujem za dôležité ešte raz, aj z hľadiska historického, aby sme aj tu hľadali slovenský záujem v tejto spolupráci. Ale chcem povedať ešte jedno, že aj tu môžeme hľadať rovnováhu. To neznamená, že na jednej strane budeme ako si rozvíjať vzťah s Izraelom, lebo aj pán si možno všimol, že som ako minister zahraničných vecí išiel do Ramaláhu, na západný breh, kde som sa rozprával s predsedom vlády palestinskej administratívy, s ministrom zahraničných vecí, Malikým, ktorému môžem teraz zavolať, ešte raz, minister zahraničných vecí palestinskej samosprávy. Takže myslím si, že aj tu, v snahe využiť čo najviac vzťahy s Izraelom, ktorý je jednoducho demokraciou na Blízkom východe, dámy a páni, hej, na toto tiež nezabudnime. Nezabudnime na to, že to je high-tech krajina, kde je mnoho oblastí, s ktorými môžeme obidvaja naďalej profitovať. Takže myslím si, že mám v tomto jasno, ale mám jasno aj naozaj v rovnováhe. Je mi veľmi ľúto, aká je situácia na Blízkom východe, ako trpia Palestínčania, ale ten hlavný dôvod, prečo trpia, je Hamas. Tak toto je. To sa páči, pán Kalmus. Dobrý večer, priatelia. Otázku nemám, len som došiel do Trnavy odovzdať pozdrav s priateľov z Košic, ktorí sú práve na proteste. A jeden veľmi osobný, so súhlasom pani Zlatky Kušnírovej pre pána Korčoka, s ktorou som prehodne telefonoval. A na záver zdôrazním, že Hamas je teroristická organizácia, žiaľ podporovaná aj fašistickou Ruskou federáciou.
Dobrý podvečer prajem. Došiel som aj ja s Peťom. Chcem vás pozdraviť. Ja mám otázku aktuálnu teda k prezidentskej kampani, pretože preto sme tu. Som presne ten istý prípad, čo ste spomínal, že syn vyštudoval Oxford, potom Baťovú univerzitu a buduje, jak ste presne povedal, Českú republiku, už sa mi nechce vrátiť. 10 rokov tam, ja akurát som tam bol teraz cez víkend. Vážení, Češi sú pred nami 15 rokov, čo sa týka všetkého. Ale moja otázka je, pretože bojujem na všetkých frontoch, pán Korčok ma možno aj pozná z dosieti, čo mienite robiť v posledných týchto 4 týždňoch, kedy treba fakt zabojovať, pretože konšpiračné weby, rôzne hoaxy, teraz sme videli tieto nechutné časopisy, ktoré chodia do schránok. Čo mienite robiť voči tomu? Špinavá kampaň, ktorá sa deje z ľavej strany, z pravej strany, vy to robíte, snažíte sa to robiť moc jemno, podľa mňa treba pritvrdiť. Typu veci, eštebák, tenisky z prostosti, lebo to sú fakt debiliny, ktoré sa tu dávajú a musím to povedať presne takisto, jak by to povedal kolaborant Danko, som nasratý, áno, som nasratý, čo sa tu v tejto republike deje. Čo mienite urobiť za tieto 4 týždne, aby ste zvrátil trošku tieto konšpiračné veci, lebo čím viacej sa špinavosti dáva do tohto éteru, tým viacej potom republika tomu verí a je to katastrofa. Držím vám palce. Pozrite sa, veď ste to aj popísali, tá kampaň nie je férová. Ja včera som mal tlačovku k tomu, že akýmsi zázračným spôsobom sa v 10-tisícových nákladoch dostávajú do schránok zadarmo proste tlačoviny, ktoré protežujú jedného kandidáta a očierňujú moju osobu. Ale viete, čo vám chcem povedať? Možno, že vás to trošku sklame, ale ja si myslím, že ak sa ja nechám vtiahnuť do toho, že ja začnem bojovať s konšpiračným webom, s tým bahnom, tak ma stiahnu dolu. Ja nemám na to, ale ja nemôžem oponovať takým bludom, akože je zverejnený môj americký pas. Ja neviem, ťažko sa brániť, keď niekto vykonšpiruje a vymyslí proste legendu o mojej príslušnosti k eštebe. Ľudia, v takom svete žijeme, ale mám k tomu ja môj postoj taký, že chcem dať maximum do toho, aby som sa mohol vlastne stretnúť s ľuďmi. Aj to, že sme tu teraz napliamo, tak trochu ma máte možnosť poznať. Ja si myslím, že to nie je márne. A viete čo, ja si myslím, že aj toho 23. a verím, že aj 6. ľudia nakoniec naozaj dajú pozor, že čo s tým hlasom urobia. Ale ja nemám za sebou tú mašinériu, ktorá bude s týmito trollmi jednoducho bojovať. Máme limitovaný budget. Pozrite sa, rozpočet, pozrite sa druhá strana. Hej. Posiate Slovensko billboardami, pozrite sa na účet Petra Pellegriniho. Kde sú tie faktúry? Ja som dostal faktúru 81 000 za moje billboardy. Kde sú faktúry za toto? Chápete tak, pane, ja nemám na to tieto nástroje, mám len to, že chcem proste ľuďom povedať nejakú moju víziu. Hnev môže mobilizovať, ale nie je to, nemyslím si, že to je ten najlepší recept, lebo naša spoločnosť je už porozbijaná tým, že vlastne čo nás ešte spája? Hnev? Myslím si, že tieto prezidentské voľby budú veľmi dôležité v tom, že či to zostane naozaj v jedných rukách a uvidíme. Možno budete mať pravdu vy, možno ja v Slovákom verím možno viac ako vy, že sa rozhodnú dobre. Nebojte sa. No, však vám za to ďakujem, asi to hrozne vážim. Dobre, pôjdeme ešte sem do prvého radu a potom ešte pôjdeme dozadu a dáme priestor aj vzadu, nech sa páči, ale tento pán. Podržite mi to. Pekný deň prajem. Dobrý deň. Stanislav Bakoš. Pán Korčok, môj hlas máte istý, nech by ste robil akékoľvek psie kusy. Ako? Nech by ste robil akékoľvek psie kusy, ale napriek tomu, takú poloosobnú otázku môžem? Aj plnoosobnú. Aj plnoosobnú? Jasné. Ako sa cítite v debatách s takými mysliteľmi, ako je pán Danko? Moment, ešte dopoviem.
Ja sa vás to pýtam preto, lebo som sa zapýtal starého Žimečku, jak sa cíti mladý. On mi odpovedal, že trpí. Ja by som sa vás teda chcel spýtať na škále, povedzme 0-10. Od 0, lebo teraz som si všimol, že Miša sa už tak ofrčal. Od pripravený, obrnený, imúnny, po 10, ujma na zdraví. Kde ste na tejto škále momentálne vy? Treba to... Ďakujem pekne. Áno. Treba to prežiť v zdraví. Pozrite sa, každý má právo kandidovať, aj pán Danko, veď uvidíme, že o čom to bude. Ale viete čo, ja sa cítim naozaj akoby dobre nastavený toto nejakým spôsobom ustať. Je to favorit volieb, 1,5%. Prežili sme iné, prežijeme aj toto. Ako, pozrite sa, ako nie je to nič príjemné, keď idete s niekým do debaty, v tomto prípade s človekom, ktorý nemá žiadne zábrany. Toto je to, čo je najhoršie, lebo viete, že aj v ringu sa dá, proste ten box je poctivý šport v princípe, ale toto sú ľudia, ktorí nemajú vôbec žiadne zábrany. A viete, čo je na tom najhoršie? Že so Slovenskom narábajú ako s handrou, s ktorou vytierajú dlášku. A je hrozné, je hrozné, a to nie je len on, ale aj tí, ktorí sedia vo vláde, vrátane Smeru a vrátane Hlasu, ako s handrou narábajú so Slovenskom. A myslia si, že celé Slovensko im len patrí. Toto ma trápi viac ako nejaká debata proste s Andrejom Dankom. Mňa by zaujímalo, že či nie je vaša kandidatúra už márna, keďže Harabin voľby už vyhral v podstate. Tak. A hlavne ma zaujímalo o budúci poradcovia prezident, dúfam, že budúceho prezidenta v oblasti ekonomických otázok a zahraničnej politiky, tam to je asi jasné, ale napríklad v oblasti právneho štátu. Ďakujem. A teda otázka je, že poradcovia? Poradcovia. No, viete, ten celý môj život, aj to, z čoho pochádza, mi hovorí jedno, že buď nohami pevne na zemi. Ja fakt v tejto chvíli nerozmýšľam, že jaký poradcovský zbor a kto a tak ďalej. Už dnes pracujem s mnohými múdrymi ľuďmi, oveľa múdrejšími v jednotlivých oblastiach, ako som ja sám. V zmysle, že máme veľa skúsených ľudí, ktorí, ale typológiu vám poviem, mali by to byť ľudia, ktorí majú aj nejakú politickú skúsenosť za sebou, lebo keď je niekto len čistý expert, tak vám to proste nakreslí, ako by to teoreticky malo byť. Ale hľadal by som také profily, ktoré majú aj nejakú skúsenosť v politike. Ale to pevné nohami na zemi je, že najprv je 23. marec. To treba prijať s pokorou, dostať sa do druhého kola. A myslím si, že potom bude dosť času rozmýšľať nad tým, ako, čo urobím ja. Že sa obklopím múdrymi ľuďmi, oveľa múdrejšími a určite nie takými, ktorí mi budú na všetko hovoriť áno, budem chcieť takých, ktorí ma budú kritizovať. My sa pomaly dostávame k záveru, ale ešte by som dal slovo dvom dámam a potom pôjdeme k úplnému záveru, nech sa páči. Dobrý večer, som zástupkyňou jednej zo zlých mimovládok. Na mnohých charitatívnych akciách sa stretávam s tými zlými hercami, ako napríklad s Ludvigom na jednej krásnej akcii Misia. A chcela by som sa spýtať, aký je váš postoj k mimovládkam, lebo pani prezidentka Čaputová, myslím, že stála za nami, pomohla nám vyhrať boj o 2%, momentálne zdieľame zase všetci ďalší boj o jedinú výzvu, ktorá bola zverejnená na ministerstve kultúry a bola zrušená. A teda, aký je váš postoj k mimovládkám, je moja otázka. A veľmi vám držím palce. V prvom kole určite máte všetky hlasy z našej rodiny. Ďakujem. Bohužiaľ, v druhom kole budem cestovať a pevne verím, že keď v nedeľu do obeda vystúpim v Európe z lietadla, že budem nadšená. Ďakujem. Ďakujem vám za to druhé hlavne. Možno, keď tu nebudete, nájdete za seba náhradu. Dobro, myslím teda, že presvedčte niekoho, kto zvažuje, či ísť voliť, aby išiel, tak to by bolo fajn. A k tomu prvému, z mimovládok, bohužiaľ na Slovensku sa stal vedome zase strašiak, zase je tam nálepka proste toho všetkého, ako škodia.
Pritom si neuvedomujeme, že v mnohom mimovládne organizácie naozaj kompenzujú veci, ktoré štát objektívne buď nerobí, nestíha, nemá zdroje a tak ďalej. Považujem za veľmi dobrú vec, že tie 2% z daní sa môžu takto dať mimovládnym organizáciám. Čiže moje nastavenie je to, že by to malo, úloha je súdržnosť spoločnosti a pomôcť nám všetkým vlastne medzi sebou, lebo veď tie mimovládky, to, že pomáhajú, ja neviem, zdravotne postihnutým, handicapovaným, veď oni pomáhajú štátu, ale my si pomáhame medzi sebou. Však toto je to grobianstvo, keď sa na týchto ľuďoch vyvršujú politici a robia z mimovládok strašiakov. Ja som aj ako minister zahraničných vecí veľa robil s mimovládkami, fórum mimovládnych organizácií v Banskej Bystrici. Tohto roku som sa tam zastavil medzi nimi, takže určite by som skôr vysvetloval, hej, vo verejnosti, že netreba sa, Pane Bože, toho báť, veď to sú ľudia, ktorí si chcú len v mnohých oblastiach vzájomne pomôcť. A vôbec mi nevadí ani to, že mnohé mimovládky sú proste kritické voči tomu, čo sa deje v štáte, ale nehľadajme za tým zase nejakú ruku zo zahraničia. Tak taký je postoj k tomu. Ak dovolíte, aby som dal už teraz priestor na poslednú otázku z publika. Ja viem, že by ich boli množstva, ale musíme to nejako dramaturgicky už aj uťať, aby sme tu teda neboli veľmi dlho. Takže posledná dáma, nech sa páči. Dobrý večer. Dneska som čítala, že chcete zrušiť tento štát, pretože chcete zrušiť právo veta v zahraničnej politike. Ja s tým akože nesúhlasím a len chcem vedieť, ako by ste reagovali na túto vetu, ktorú o vás povedal pán Krajniak. Ďakujem. Som myslel, že Peter Pellegrini, ale už aj Milan Krajniak sa mi venuje. No, ja nenavrhujem zrušiť právo veta. Viete, toto je strašne ťažká otázka proste pre takúto verejnú diskusiu, lebo čo to mám za sebou a viem proste, čo to je, ako sa rozhoduje v Európskej únii. Ako to uchopiť čo najľudovejšie a najjednoduchšie? Položme si spolu otázku, že je pre Slovensko dobré, aby sme boli v zahraničnej politike ponechaní úplne na seba, akože 5,5 miliónová krajina v tomto rozbitom, rozbúrenom svete, konflikty okolo nás, napätia jedno s druhým, alebo kladiem otázku, nie je náhodou dobré, aby spolu v Európskej únii, lebo o tom sa bavíme, sme mali väčší vplyv vo svete? Ako sa chce nájsť riešenie napríklad migrácie? Takže budeme tu rozprávať našim občanom, že môžeme proste uzavrieť 600-kilometrovú hranicu s Maďarskom? Nie je náhodou riešenie migrácie to, aby Európska únia bola silnejšia na Blízkom východe? Aby Európska únia mala väčší vplyv napríklad v Severnej Afrike a v tých častiach sveta, odkiaľ prichádzajú migranti? No a tu je tá otázka, že kto hovorí, že právo veta, to je úplne v poriadku, ale ak nebude Európska únia väčším hráčom vo svete, tak to nebude dobré ani pre Slovensko. A ja týmto ľuďom odkazujem, že oni síce si búchajú zase na prsia, že veto. Ale kde tu je záujem Slovenska? Aby sme spolu v Európskej únii, koľko nás je teraz, 480 miliónov, aby sme tu spolu dokázali viac. Takže zase je tu len bubák vyrobený z toho, že proste prídeme o našu suverenitu. Ja nenavrhujem zrušenie práva veta, ale tvrdím, že Európska únia musí byť väčším a silnejším hráčom vo svete, lebo to je dobré aj pre Slovensko. A Peter Pellegrini, lebo on túto tému veľmi, veľmi komunikuje teraz, povedal niečo, s čím hlboko nesúhlasím, že silnejšia EÚ vo svete je nebezpečím pre slovenský štátny záujem. Ja si myslím, že to je úplne, ale úplne naopak. Ja sa v tejto chvíli zahrám na moderátora televíznej diskusie s Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom. Ten Peter Pellegrini tam asi nebude, tak tam bude iba ten Ivan Korčok.
lebo Peter Pellegrini nepríde z vlastnej vôle, alebo teda z vôle niekoho iného žiaľ na konfrontáciu s vami. Ale chcem sa vás teda opýtať, a asi to poviete aj v tej televíznej relácii, aký bude Ivan Korčok prezident? Tak či to rozhodnete vy, to ponechávam samozrejme na vás, ale ak, tak chcel by som byť taký prezident, tu vás možno sklamem trochu, ako hovorí Ústava Slovenskej republiky. Ja nechcem byť prezidentom s takými nálepkami, ako dnes počujete, že prezident má byť pronárodný, prokresťanský, prosociálny, neviem aký všelijaký. Ja by som chcel byť taký prezident, ako hovorí naša ústava. Viete, čo hovorí naša ústava o prezidentovi? Lebo ústava by mala byť pre nás Biblia. Ak toto nebude platiť v štáte, tak je veľmi zlé. A v tej ústave sa hovorí, že prezident by mal byť nezávislý, mal by byť nadstranický, teraz citujem skoro ústavu, mal by konať podľa vlastného svedomia a bez príkazov a mal by krajinu reprezentovať navonok aj dovnútra. Tak ja si myslím, že nech si občania dosadia do toho ešte raz. Nezávislý podľa vlastného vedomia a svedomia reprezentovať navonok a bez príkazov. Že kto toto, čo je napísané v ústave, spĺňa lepšie. Nech si to občania posúdia. Mne úplne stačí, ak by sa mi toto podarilo naplniť. To druhé, čo by som chcel urobiť, je všade tam, kde prezident môže pomôcť krajine, tak tam by som urobil maximum. Prezident by nemal byť naozaj len ceremoniálny, ktorý prestriháva pásky, ktorý proste sa usmieva na občanov, šíri pokoj, lebo potrebujeme pridať, ktorý naozaj je len v tom úrade preto, aby si užíval honor. Ja nechcem byť taký prezident, chcel by som byť aktívny vo svete, lebo mám 30 rokov skúsenosti a viem, čo to je. Zo sveta napríklad sa pokúsi doniesť ešte viacej práce a ekonomických príležitostí. Chcel by som byť prezident, ktorý napríklad Slovensko bude chcieť reprezentovať cez našu kultúru vo svete. Mám s tým veľké, veľké skúsenosti a môžem vám povedať, že ak si ľudia vo svete vedia Slovensko zapamätať a nadlho zapamätať, tak to je cez emóciu. A tú emóciu vytvárame cez našu kultúru. Hlboko to podceňujeme. Dneska dostáva kultúra facky, lebo na čele ministerstva kultúry je prototyp nekultúrnosti. To dávam nabok. Ale teda prezident len ako je v ústave, to úplne stačí. Po druhé, prezident, ktorý je aktívny. A po tretie, a to je to posledné, aby som ako prezident chcel slúžiť občanom a nie politikom. Takže ak si toto, skúste si to sami v pokoji premyslieť a dosadiť do toho, že či to, čo hovorí ústava, to, čo dáva možnosť prezidentovi pôsobiť a či môže prezident slúžiť občanom a nie politikom, či to nejako sedí. Ak to sedí, tak 23. sa rozhodnite. Akokoľvek to bude, ja vám hrozne ďakujem za to, že ste dnes prišli a bolo to veľmi príjemné. Ďakujeme veľmi pekne, Trnava. Tak ja verím, že tento pán, keď sa bude pýtať zasa ľudí na škále od 0 do 10, aký je Ivan Korčok prezident, tak verím, že tam bude tá desiatka. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, Trnava. Rozhodnete aj vy, ktorí nás sledujete na Instagrame, na Facebooku. Ďakujeme, boli ste fantastické publikum. A stretneme sa pri volebných urnách 23. marca. Verím, že budete voliť s rozvahou podľa rozumu aj podľa svojho srdca. Moja voľba je jasná, verím, že aj vaša. Dámy a páni, ešte raz, Ivan Korčok.